Tlačí, ale netlačí to 0,4, len evidentne ako keby nás to dáva málo toho filamentu. Ako keby tlačil o mnoho tenšou, keď si všimneš, nejakou 0,2, čiže ten slicer je úplne dobudnutý, hej. Ten nozzle diameter nesedí, on teraz dáva tak do takej 0,2 zhruba, lebo pozri, dáva to o polovicu tenšie, ako to má dávať. Keď si pozrieš, ako to má robiť, ako to má... je to pripchaté? Nie. Vidíš, teraz dá polovičnú šírku, to znamená, že je niečo zle s tým slicerom. Ten slicer si myslí, že tam má 0,2, hej? Teraz urobil druhý okraj, hej? Teraz urobil druhý okraj, to sú tie 3 okraje, oni sa ti majú pekne za tepla spojiť. To sú, keď si všimneš, aj tu sú 3 cestičky. Aha. Čiže keď to plnou silou tlačí, respektíve plnou ten filament dáva, hej, tak to má vyzerať, že to je ako keby spolu. Čiže evidentne je tam nejaká chyba v tom sliceri. A on ti dokáže aj s tou veľkou hlavou robiť také malé? No evidentne hej, ani ja som o tom nevedel, že dokáže dať polovicu filamentu do toho iba. Ja sa dneska niečo naučím. To je dobré, lebo Zaposlím tam nejaký saving? ako saving. Že to len prezentačka, nebudeš Už to viem, v čom používať. je problém, chlapi. Už presne viem, v čom je problém. Demo mode. Rozmer tej hlavy, toho filamentu je 1,75 v mojom prípade. On si myslí, že má 3 mm toho filamentu, čiže dvakrát takú šírku, hej. Tým pádom nám to tlačí len polovicu tohto. Ale vysvetli mi, jak tej tríske, ktorá má určitú stabilnú Šírku povie, no tak je to nepresné. Samozrejme, že raz to ide na pravú stranu tej trysky, raz na ľavú, hej, že to myslíš, flusne že tak? tak, podľa mňa, hej. Ešte vydeláš, alebo ušetríš. Dobre, takže skúsime posledný pokus. Redukuje tie Teraz strany. si môžeš stopnúť, čo? Môžem to stopnúť. To už si teraz vytlačil normálne, že je 3 cm. No takú vrstvu peknú vytlačnú.